Je štvrtok, 9. apríl, vitajte pri správach. Už tradične na začiatku aktuálne informácie o koronavíruse podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine. Momentálne je v Srbsku nakazených 2867 ľudí. Za posledných 24 hodín bolo v našej krajine testovaných 1586 ľudí, z čoho 201 bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 1907 pacientov a z toho 127 je na respirátoroch. Bohužiaľ, za posledný deň zomrel na nový vírus aj jeden muž. Podľa oficiálnych údajov v Starej Pazove sú momentálne koronavírusom nakazené 3 osoby. Jeden pacient sa vrátil zo zahraničia, jeho stav je dobrý a čoskoro bude vyliečený. Ďalší dvaja sú zdravotní pracovníci, ktorí pracujú v belehradských nemocniciach a tam sa aj nakazili. Reálny počet je však podľa neoficiálnych informácií vyšší. RTV Stará Pazova má neoficiálne informácie, že ide o 8 ľudí, a to najmä zdravotníkov, ktorí pracujú v Belehrade. Štatistiky sa vedú podľa miesta, kde boli zaznamenané, takže spomínaní staropazovčania sú evidovaní medzi 990 pacientmi z územia Belehradu. Dôležité je, že nepreniesli vírus na svoje rodiny v Starej Pazove. Prezident Aleksandar Vučić zajtra navštívi mesto Niš, kde doručí respirátory a ďalšie pomôcky. Stretne sa tam s predstaviteľmi lokálnej samosprávy, klinického centra Niš a ďalších zdravotníckych inštitúcií. Vučić prinesie do Nišu veľký počet rúšok, invazívnych a neinvazívnych respirátorov a ďalších potrieb, uvádza sa vo vyhlásení z predsedníctva. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar navštívil nové špeciálne laboratórium na testovanie covidu, ktoré bolo vybudované v klinickom centre Srbska. Práce na vybudovaní laboratória začali 25. marca a ukončené boli v rekordnom čase. Počas víkendu sa očakáva nevyhnutná zásielka medicínskeho vybavenia z Číny a hneď potom laboratórium začne s plnou prevádzkou. Kapacita bude 2000 vzoriek denne na testovanie koronavírusu. To prispeje k rýchlejšej diagnostike. V laboratóriu bude pracovať 40 zdravotníkov v troch smenách, 7 dní v týždni a predtým musia absolvovať aj špeciálne školenie, ktoré povedú čínski odborníci. Obecný štáb pre mimoriadne situácie poslal pomoc srbskému národu na Kosove a Metohii, a to v podobe ochranných pomôcok a dezinfekčných prostriedkov. Na dvakrát im náš lokálny štáb poslal 80 celotvárových masiek, tzv. Vizírov, 100 ochranných odevov a 1000 rúšok. Obec Stará Pazova rozdelila aj 200 kompletov posteľnej bielizne, ktoré darovala spoločnosť Ekounia SN, a tie putovali do Staropazovského domu zdravia, do klinického centra Vojvodiny a zdravotníckym inštitúciám na Kosove a Metochii. Z domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z Majstará a Pazova pripomínajú občanom, že v Starej Pazove je zriadená jedna špeciálna ambulancia pre respiračné ťažkosti, ktorá prijíma pacientov s horúčkami a problémami s dýchaním. Ambulancia sa nachádza na ulici Vladimíra Hurbana číslo 6 v budove tzv. Antituberkulózneho dispanzera. Vchod je do ambulancie z parku. Pacienti môžu volať na telefónne čísla 022 310 284 alebo na tieto čísla 062 763 493, 062 763 520 alebo 062 762 657. Krízový štáb obce Stará Pazova a obecná organizácia Červeného kríža realizujú rad aktivít a sú aktívni aj teraz počas mimoriadneho stavu. Za posledné týždne zorganizovali 8 akcií dobrovoľného darovania krvi. Vďaka humanosti našich spoluobčanov Červený kríž zabezpečil stravu pre prijímateľov tzv. Národnej kuchyne, ktorá momentálne kvôli koronavírusu nepracuje. Okrem materiálnej podpory Červený kríž poskytuje aj psychosociálnu podporu. Dobrovoľníci sú pripravení pomáhať dôchodcom pri vybavení nákupu a platení účtov, podieľajú sa aj na distribúcii balíkov pomoci, ktoré sú určené pre všetkých dôchodcov s dôchodkom nižším ako 30 000 dinárov. Balíky, ktoré pripravila obec Stará Pazova, dostanú aj členovia Združenia pre afirmáciu invalidov Fenix.
Dnes je zelený štvrtok, začiatok dní, ktoré sú bohaté na symboliku a tradície pre všetkých veriacich zo Starej Pazovy, hláciacich sa k evanjelickej alebo rímskokatolíckej cirkvi. Dnes si pripomíname Ježišovu poslednú večeru a zajtra na Veľký piatok sa pripomína umučenie Ježiša Krista. Pašiové veľkopiatkové služby v staropazovskom slovenskom evanjelickom chráme zajtra kvôli novému vírusu nebudú, ale ráno o 9. hodine budete môcť sledovať službu na našej RTV Stará Pazova. Program pripravila rodina farára Igora Feldyho a kameraman našej televízie. Teraz po skončení správ si budete môcť vypočuť príhovor farára Igora Feldyho k dnešnému sviatku Zelený štvrtok. Upozornenie pre všetkých občanov. Policajný čas tento víkend bude ešte prísnejší a platí zákaz vychádzania od piatka od 17. hodiny až do pondelka do 5. hodiny ráno. Dôchodcovia budú mať možnosť ísť si sami nakúpiť zajtra ráno od 4. do 7. hodiny. Kvôli nakupovaniu môžu dôchodcovia opustiť svoje domovy zajtra od 3. do 8. hodiny ráno. V Starej Pazove bude otvorený obchod Maxi, Dis a Univerexport. V piatok príjemné slnečné počasie len s malou oblačnosťou, minimálna hodnota na teplomery 8 a maximálna 23 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadu a neskôr priamo zo severu. A budeme aj gratulovať kmeninám dnes, Milenám a Milevám. Zajtra je v kalendári Igor. Blahoželáme. Obsah dnešných správ končí a prihlásime sa opäť zajtra.